Kuna skalná je hosťom, ktorého na povale určite nechcete. Počas niekoľkých mesiacov dokáže zničiť zateplenie strechy v hodnote niekoľko desiatok tisíc eur. Zbystrite pozornosť, ak z povaly počujete rôzne zvuky, dupotanie a prenikavý piskot. Je pravdepodobné, že sa tam usídlila kuna skalná. Do strechy sa dostane aj cez veľmi malé otvory a ani bežne používané strešné izolanty pre ňu nepredstavujú prekážku. Ľahko sa prehryzie a preškriabe cez minerálnu vlnu, polystyrén alebo purpenu. V praxi dlhodobo nefungujú ani zvukové či pachové odpudzovače, ani babské rady ako označkovanie strechy ľudskými vlasmi či zvieracími chlpmi. Môže prieniku kuny zabrániť vôbec nejaký izolant? Podľa odborníkov nie. Vysvetľuje Pavel Švec zo spoločnosti Stavby Polná. Na základe zrealizovaných rekonštrukcií a oprav striech, ktoré kuny poškodili, vieme, že žiadny izolant pre kunu nepredstavuje prekážku, a to ani v prípade purpeny alebo polystyrénu. Kuny si vždy nájdu cestu a ostrými pazúrmi potom v zateplení vyškriabú tunely. Nakoniec tak zničia izolant v celej streche. Ak teda nejaký predajca izolantov tvrdí, že jeho materiál odolá, nie je to pravda. V prípade striekaných purpien je to vyslovene klamstvo, čo dokazujú zábery rozdriapanej stvrdnutej peny v strechách. Tu je potrebné odstrániť a odviesť na likvidáciu. Keď je kuna v streche, začína boj s časom. Ak sa v nej usadí, dokáže počas niekoľkých mesiacov zničiť celé zateplenie strechy, a to vrátane podhľadov v podkroví. Kunou napadnutý izolant totiž stráca svoje izolačné schopnosti a stáva sa zdrojom infekcie, zápachu a škodcov. Zviera v priestore strechy konzumuje potravu a tiež zanecháva trus. Moč, výkaly a hnijúce zvyšky tiel potom presakujú do obytného priestoru, kde sa môže začať šíriť pleseň a patogény. Oprava strechy si vyžaduje odstránenie poškodenej izolácie a inštaláciu novej. Pri väčších poškodeniach je potrebné urobiť kompletné preloženie strechy a znovu ju zatepliť. Vymeniť sa musia aj poškodené podhľady v podkroví. Existuje teda vôbec nejaká účinná obrana? Áno. Spoľahlivo funguje inštalácia mechanických zábran na miestach, kadiaľ môže kuna do strechy preniknúť. To znamená uzavrieť otvory väčšie než 5 cm. Tieto zábrany sa inštalujú počas zateplovania alebo rekonštrukcie strechy. Oplatí sa využiť služby odborných firiem, ktoré vedia, kadiaľ sa kuny do striech bežne dostávajú. Dobrá rada na záver. Strechu zateplite minerálnou vatou. Výborne izoluje, je nehorľavá, priedušná a ľahko sa inštaluje. Ak by si do strechy kuna predsa len našla cestu, vatu možno jednoducho svojpomocne opraviť. V prípade iných izolantov to také jednoduché nie je. Napríklad spomínanú purpenu môže aplikovať len vyškolený pracovník s potrebnou výbavou.